Láska, ako sa máš? Ako? Čo sa deje? Nič, nemôžem nájsť Jose. Určite... Všade ju hľadám, kde je? Určite ju nájdeme. Poď. Nikto ju nevidel. Čo sa stalo? Počúvaj. Poviem ti niečo šialené. Nestraž ma, prosím ťa. No, Selina je... Čo? Dobré, vždy bola taká. Čo je s ňou? Je tehotná. Nie. Prestaň. Never, prosím ťa, tým klebetám, čo sa šíria po škole. Nie je to pravda. Láska moja, vážne. Je naozaj tehotná. Nie v tom. Je vážne? Tehotná, áno, naozaj. Najhoršie na tom je, že sa to šíri ďalej. To je fakt sila, Diego. Áno, je to sila. Počuj. Je to drsné. Nesmieme dovoliť, aby sa to šírilo ďalej. Vyhodia ju zo školy. Pokiaľ viem, vie to Vico, Pilar, Tomas. Nie som si istý, či Mia. A ten najhorší, Giovanni. Nie. Potom je tu riziko, že o tom vie celá škola a možno ďalší. Urobme niečo, Diego. Áno, urobme niečo, ale čo?